Vítajte aj dnes pri správach. Toto sú najnovšie informácie. Koncom roku 2021, ak bude všetko zakončené v stanovenej lehote, od Belehradu po Nový Sad sa bude cestovať vlakom 30 minút. Vyhlásil to prezident Alexander Vučić, ktorý uvítal nákladný vlak z Číny, ktorý priviezol materiál potrebný na stavbu rýchlej trate v našej krajine. Zároveň prisľúbil, že rýchla trať po Suboticu bude vybudovaná do konca roku 2022 a že sa s maďarským premiérom Orbánom dohodne, aby aj maďarská strana zrýchlila práce na svojom území, keďže trať má pokračovať po Budapešť. Novou rýchlou traťou od Belehradu po Budapešť sa bude cestovať iba 2,5 hodiny a do Viedne 4,5 hodiny. Bude to perfektné spojenie s Európou a viac sa vyplatí cestovať vlakom než lietadlom, dodal prezident Vučić. S cieľom zviditeľniť spoluprácu medzi slovenskými a srbskými literátmi na pôde veľvyslanectva Slovenskej republiky v Belehrade sa konala slovensko-srbská literárna beseda. Spolupráca medzi dvomi združeniami spisovateľov bola obnovená pred 7 rokmi a priniesla konkrétne výsledky. 7 rokov je malý časový úsek v obrovskom vzájomnom kultúrnom vývoji Slovenska a Srbska. Pri obnovení zmluvy literáti dvoch štátov našli porozumenie, čo bolo hybnou pákou rozvoja kultúrnych a spisovateľských vzťahov. Večierok zorganizovali v rámci 64. Belehradského veľtrhu kníh. Toto podujatie je prakticky výplodom dlhoročnej, povedal by som takmi 10-ročnej intenzívnej, aktívnej spolupráci medzi Belehradom, Bratislavou, cez mosty v Petrovci, Novom Sade. A prišlo k tomu obnovením podpísanej dohody v októbri roku 2012 v povestnej francúzskej 7 Belehrade, teda v sídle Združenia spisovateľov Srbska. A odtedy máme čulú spoluprácu na tejto relácii Bratislava-Belehrada opačne. Spomeniem, že už 5 rokov zhruba spisovateľia zo Slovenska prichádzajú na knižný veľtrh do Belehradu a takisto srbskí spisovateľia sú častými hostmi na bibliotéke, ktorá aj tento rok bude 7., 8., 9., 10. novembra na Inchebe a pri tej príležitosti bude ústredným hostom Matia Beckovič na bibliotéke. Táto spolupráca priniesla konkrétne výsledky v prospech oboch národných kultúr. Či už v oblasti sprístupňovania kníh v srbskom jazyku preklade na slovenčiny, do slovenčiny alebo opačne. Je to už skoro 20 konkrétnych vydavateľských činov. Popri tom je rozvinutý náš spoločný projekt Veľký pán Dunaj podľa básne Vaska Popu, ktorý zahŕňa spoluprácu všetkých podunajských spisovateľských združení. Je orientovaný tak na klasiku, ako aj na súčasnú poéziu. Je to európsky projekt a to je aj, by som povedal, taký hybný moment spolupráce v iných oblastiach. Okrem autorského čítania na večierku predstavili aj najnovšie knižné vydania ilustrujúce slovensko-srbskú autorskú spoluprácu. Hovorili o najnovšej antológii slovenskej poézie v srbčine, knihy Mostoviu nepoznato autora Miroslava Bielika a dvoch najnovších knihách Viery Benkovej. Predseda obce Stará Pazova Ďorže Radinovič pre Dnevnik vyhlásil, že príchod veľkého investora spoločnosti svetového formátu MTU, ako aj jeho kooperátorov, bude obrovským prínosom pre obec, pretože pôsobenie tejto spoločnosti bude pozitívne vplývať na zamestnanosť a ekonomický rozvoj celého regiónu. Prezident Alexander Vučić po rozhovore s nemeckým ministrom hospodárstva a energetiky Petrom Altmaierom potvrdil, že tento investor u nás otvorí fabriku na výrobu lietadlových motorov. MTU zároveň podpísala dohodu o duálnom vzdelávaní. Podľa doterajších informácií spoločnosť MTU začne s výrobou v roku 2022. Na začiatku ponúkne okolo 500 pracovných miest a v záverečnej fáze bude zamestnávať okolo 2000 pracovníkov.
Stará Pazova bola dnes centrom, kde sa prezentovala hodnota priateľstva, porozumenia a lásky. Išlo o 13. defilé priateľstva, ktoré organizovali Spolok pre afirmáciu invalidov Fenix a Združenie paraplegikov Fruška Hora Sriem. Odpoveď na otázku, či sa handicapovaným osobám dostáva dostatok porozumenia v prostredí, kde žijú, bola zrejmá dnes v Mestskom parku v Starej Pazove, kde podujatie otvorila riaditeľka Centra sociálnych služieb Rada Žugičová. Cieľ posilniť priateľstvo a porozumenie medzi ľuďmi prišli podporiť aj príslušníci armády, cirkvi, Centra sociálnej práce, Červeného kríža a mimovládny sektor, ktorý sa zaoberá problémami handicapovaných ľudí. Akcia dobrovoľného darovania krvi sa bude konať v sobotu 26. októbra v priestoroch základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove, a to od 9. do 13. hodiny. Vzhľadom na to, že rezervy krvi sú momentálne znížené, Staropazovský Červený kríž apeluje na všetkých občanov, ktorí majú humanitárne cítenie, aby prišli darovať krv. Zajtra opäť krásne babie leto, sucho, jasno, slnečno. Teploty od 11 do 27 stupňov a slabý vietor pocítime zo severu. Ešte spomenieme oslávencov, dnes kmeninám blahoželáme Kvetoslave, zajtra Zlatkom a Zlatušiam. Na dnes je to už od nás všetko. Ďakujeme za pozornosť, pekný zvyšok dňa.